Volám sa Milan a som tučný. Milanova nadváha najviac prekáža jeho partnerke. To zasahuje do nášho intimného života. A on ju potajme podvádza. Nejde náhodou, že to až takto ďaleko došlo. Lenže skúsený tréner... To ťažké. Bolo ťažké sa vyžerať do tohto, nebolo. Jeho podvody odhalí. Celé sviatky si jedol a pil. Dôvera medzi Marošom a mnou je určite narušená dosť výrazne. Ako si s ním poradí Maroš? Proste ja ho musím mať denne pod kontrolou. Nezmeškajte poslednú veľkú premenu tohto roka. Váha vyšla hore. Je to prúser. Neviem, v čom to je. Príjmeš toľko, vydáš toľko, výsledok musí byť taký. Kašlem na to. To nemá význam. Dovidenia. Extrémne premeny Slovensko. V stredu o 20:30 na Markíze.